Vítam vás z mojho prvého videa na mojom YouTube kanáli. Tie prvé videá nebudeme riešiť. No, videli ste niekde moje prvé video na mojom YouTube kanáli? Nie, no tak ho tu vidíte. Dúfam, že si ho užijete, lebo je veľmi dobré. Je to veľmi dobré. No a na tomto YouTube kanáli máme všetko. Máme tu Minecraft, Roblox, Fortnite a tak ďalej a tak ďalej. Trošku som sa inšpiroval jedným youtuberom. No, počas tohto videa sa aj objaví niekde ten youtuber, od ktorého som sa inšpiroval. Nepoviem vám, kto to je, musíte to nájsť. Takže tak. Mimochodom, náhodou, či by si sa náhodou nepozrel na náš prvý win vo Fortnite v tejto sezóne. Ver mi, je to super video. Potri sa na ňo. No, každopádne, toto video není moc editované. Prečo? Lebo prvé video nikto needituje. Bez riakary. No, dobre, tak vám sem hodím hudbičku, všetko a sme spokojní. Poďme si trošku pokecať, no, predsa len, no, to sa ma páči, čo? Takže, čo Vianoce, čo si dostal pod stromček, napíš do komentárov. A vlastne, máš už like? Wait, ty nemáš like? No, tak Miga ho tam dať, lebo inak, more... kopačko, prídem nad domov a vyplieskam ti s bejsbolkou. No, takže... Dobre, no, takže ja som dostal nový mobil, takto, a to nikoho nezaujíma, nemusíš sa tu vykecávať do komentárov. No, každopádne, čo rodina? Dobrý, jo? Maria, úplne som prepal teraz do českého módu. Takže, čo vás teraz baví, vaše generácie? Ty vole, ja už ani som zabudol, že čo vás baví. Jo, že... tie shorty, ktoré vyskakujú furt na mňa na DMs, no. Takže... vyskakujú stále otravní youtuberovia, ktorí nemajú peniaze a prosím vás o odbery. Jo, určite, dobre, no to mi tiež môžeš napísať do komentárov. Chcem sa trošku byť bližší trošku k vám. Trošku viac byť bližší proste k vám, vaša komunita, proste moja komunita, chápeš, proste to je moja komunita, ja sa s vami môžem kecať. Aj budem, lebo v podstate to chcem. A určite nebudem taký styl Syria, ktorý ho proste... alebo neviem. Ja si pozriem, samozrejme, že aké to má. A teraz vám pustím ďalšiu muzičku. Táto muzička sa mi úplne nepáči, ale musel som ju použiť, lebo ja mám rád takéto muzičky, že... no to je jedno. Každopádne, čo by som vám ešte mohol povedať? No, jo, čo vaše maminky, dobre, žijú, áno. Dovolujú vám pozerať na mňa? Dovolujú? Dúfam, že áno, lebo ak nie, tak donesem tiež bejsbolku, aj pre ňu. No dobre. Každopádne. Ešte vás baví tento parkour, čo tu máte pustený? Ešte áno? No, tak dobre, no. A každopádne, mám tu aj vlastne postavičky, už som ich párkrát použil v tomto videu. A túto hudbu som použil už iba raz v jednom videu, trolil som nooba v Minecrafte. No, vidíte Minecraft videjko a vy ste mi hovorili, že netočím Minecraft. Čo je to? Každopádne... kúpil som si asistenta. Pozdravte Pouva, to je môj asistent, Pou. Áno. No poď Pou, povedz niečo. Čo? Mám nejaké dislajky na videách? No tak to naprav, ne? Tak ich zmáš, ne? Ježišmaria, ten Pou, ten... No každopádne, ľudia, ak mi dávate dislajky na videá, ja to vidím. Ja si to viem pozrieť v YouTube studiu, takže nedávaj ich a nedostaneš ban, jupi. No každopádne, ľudia,
Dajte odber. Veľa percent z vás odber nemá. Sa čudujem, že vy nemáte odber. Saxel má najlepšiu komunitu na svete a nemám. To ma veľmi mrzí. A veľmi. A pustíme si ďalšiu muzičku. No pozri sa na to. Moja komunita ma miluje. Čo? Ty vole, no tak ma nemiluje, no. Nauč sa gramatiku. Kamo, ten typek sa pozrie, dúfam, že na toto video. Ty si mi písal, že nech sa naučím gramatiku. No, tak čo, no. Každý je originálny predsa, ne? Podľa tohto typka asi nie. Ty vole, nemôžem si ani písať jak chcem. Je to môj YouTube kanál, je to moje YouTube studio. A toto nechcem rozobrať v tomto videu, toto má byť moje prvé video a toto prvé video určite není. No, teda je, ale... No, to je jedno. Každopádne, neviem už jak sa volá, ten komentár som si zmazal, ale bol pod videom Winterfest Update a úplne sa mi to nepáčilo, že ma niekto takto akože vie hejtiť. Ja som chcel mať dobrú komunitu, ale keď oni nie sú dobrí, no tak ja nebudem tiež dobrý k ním. Tak ja nemôžem byť dobrý predsa k ním, keď oni ku mne dobrí nie sú. No tak aj takto sa to dá, no. Chill. Budem rád, keď ma podporíš lajkom a odberom a vidíme sa u ďalšieho videa na mojom YouTube kanále. Kuby, čus.